Dobrý deň, zdravím vás všetkých a želám pekný deň. Dnes sme si pre vás pripravili kúpeľňu, ktorá je situovaná v rodinnom dome. Kúpeľňa má rozlohu 1,60 m x 3,30 m. Dispozične už bola navrhnutá a my sme doladili len obklady a dlažby a sanitu. Obklady, ktoré sme vybrali, sú vo formáte 30x60, farba beige a retifikovaný obklad, povrch matný. Takisto sme doriešili dekorom, ktorý má vzor jemných pruhoch. V kúpeľni ukáže nádherne. A dlažbu sme dali vo formáte 30x60 a tiež odtieň beige. No a do sprchového kúta sme zakomponovali mozaiku vo formáte 30x60 a tá má vlastne štruktúru prírodného kameňa. V kúpeľni sme použili retro nábytok, odtieň dreva dub, batérie bronz a retro. No a táto kúpeľňa vás prenesie do pokojného a kľudného sveta vášho domova, kde môžete príjemne zrelaxovať. Prikladáme video, ktoré si môžete pozrieť. A ja vám chcem ešte popriať krásne vianočné sviatky, plné pokoja, lásky, šťastia, zdravia a božského požehnania. Dovidenia a teším sa na budúce.